dokážeš. Ja osobne tu teraz sledujem, ako Truhlík mixuje nosom, zatiaľ je to celkom dobre, Saifa to všetko natáča, pozrieť si to budete môcť zajtra, pozajtra na stránke, ale budem sledovať aj to, ako naša Beata vezme na linku dvoch ľudí 025249446 alebo 5249175. Môžete získať kozmetiku FA v hodnote 1000 korún od spoločnosti Henkel. Balíček okrem kozmetiky obsahuje aj pánske a dámske flip-flopy a tričko. A chcela by som vám ešte jedno veľmi dôležité posolstvo odkázať sviežu a nespútanú súťaž pre poslucháčov Fanrádia. Prinášajú divoké vlny Fandays. Na linke je zatiaľ Vojto. Ahoj Vojto, odkiaľ voláš? A máš to dobre? Dobre. Fajn. Počkáme ešte na niekoho ďalšieho. Môže to byť napríklad aj Peťo. Haló. Aha, prepáč, Truhlík ešte to nosom doľaďuje. Už sa počujeme. Ahoj. Tak Peťo, daj si trošku tichšie rádio, alebo si na olejovú bránku. Sú dve možnosti. Aj mimozemské civilizácie. Dobre. Vojto aj Peťo, ideme riešiť rýchlovku. Viete, ako funguje táto súťaž? Áno, v priebehu 10 sekúnd treba čo najčastejšie povedať FA, čo všetko dokážeš. Áno? Áno. Vojto. Rozumeno? Hej? Ja keď poviem 3, 4, ešte nehovorte predtým ešte také, že pripraviť sa, pozor, štart. A prvý ide Vojto. Hej, Vojto, halo. Môžeme ísť na to? A čo všetko dokážeš? Áno, po takom džingli začneš hovoriť, hej? Áno? Vojto, počujeme sa? Áno. Dobre, tak púšťame ten jingle, po ňom ideš ty. A čo všetko dokážeš? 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 Čo všetko dokážeš? 11 to bolo celých, do 12 už tam bolo počuť hotovo, hej? Takže Vojto 11, veľmi slušné. Uvidíme, ako to pôjde ďalej. To znamená, že si musíme ešte vypočuť Peťa a urobíme to radi. Peťo, môžeme? Môžeme. Tak ideme. Pripraviť sa. A čo všetko dokážeš? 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 Stačí. 12 tam bolo celých, aj keď som počkala, kým si správne dopovedal ten ďalší, 12 som narátala. Lebo si hovoril o niečo rýchlejšie ako Vojto. Takže Peťo, tebe Truhlík nosom, skús tlačiť tam ten gombík, víťazný jingle. Veľmi šikovný. Pribičku mu hoďte niekto. Vojto, tak mrzí nás to trochu, hovoril si zreteľnejšie, podľa mňa aj trochu krajšie. Ale bolo to o jedno menej, nič sa nedeje a Peťo hovoril menej zreteľne, ale rozumeli sme a bolo to 12 krát. Také sú pravidlá súťaže. Ja by som chcela povedať, že bláznivé súťažné vzrušenie ste zvládli aj vďaka nespútanej sviežosti kozmetiky FA. A v rámci sloganu FA, čo všetko dokážeš, Truhlík dokázal odmixovať celý tento vstup nosom. Je to celkom fajn. Peťo, pozdravujeme ťa, blahoželáme ti. Ahoj, maj sa, čau, Truhlík.